Dobrý deň, vítam vás pri tomto videu. V tomto videu si ukážeme malý bezdrôtový reproduktor z IKEA. V balení sa nachádza iba samotný reproduktor a návod na použitie. Reproduktor má vodotesnosť IP67 a je možné ho použiť ako vonku, tak aj vo vlhkých priestoroch a v interiéri podľa stránky IKEA. Reproduktor je celý z plastu, na spodku má takéto pogumované plošky a putko na zavesenie. Ak máte dva takéto reproduktory, tak je ich možné prepojiť do stereo zvuku. Repráčik sa nabíja cez USB-C konektor na zadnej strane. Tak a poďme si ukázať, ako tento repráčik hrá. Porovnáme si ho aj s reprákom Tronsmart Bank a Tronsmart Trip. Pri Tronsmart Bank a Tronsmart Trip je polovičná hlasitosť iPadu. Pri tomto repráčiku začneme takisto na polovičnej hlasitosti, ale potom ju budem zvyšovať. Takže toto je polovičná hlasitosť z iPadu. A postupne ju zvýšujem na najvyššiu. A sme opäť na polovičnej hlasitosti. Ďakujem za dopozeranie tohto videa.